Dákovia. Filmový klub pri CZ Clementia pripravil slovenské znenie pre rumunsko-francúzsky koprodukčný film v hlavnej úlohe s Pierre Brissem. Slovenské dialógy čítajú Eva Čobejová, Jozef Strišovský, magister Igor Macej, Robert Pančura, Peter Pošívák. Komické. Ako to, že markomani sa vzburili práve teraz? Možno za dácké zlato. Buď ste blázni, alebo zradcovia. Chcete, aby som sa vzdal tejto vojny? A vrátil sa do Ríma bez výplaty pre moje légie? Nie, prekročíte Dunaj hneď teraz. Ťahujú svoje jednotky. Nie, mladý muž. Čaká nás ďalší útok. Pozeraj. Pozdravujem Dečebala. Aké je posolstvo tvojho pána? Domicián, rímsky cisár, s radosťou rozluštil tvoje posolstvo a tu je jeho odpoveď. Prijíma tvoju kapituláciu. Zajtra sa porozprávame o pánoch a otrokoch. Zajtra sa budeme poznať lepšie. Prečo si to obliekol? Je na tom niečo zlého? Našiel som to v chate. Nemôže sa prechádzať sám? Kde to sme? Prečo? Chceš odísť? Kam by Rímania odchádzate, keď zomriete? Máme jednu legendu s riekou a člnom. Ale nepoznám nikoho, kto by sa odtiaľ vrátil späť. On sa vráti. Kto? Môj brat. Kotizo? Slovenské znenie vyrobil filmový klub Clementia pre Retro Kino v roku 2025.